Kde bolo, tam bolo, bol raz jeden rezeň a nikto ho nemal rád, preto sa mu všetci smiali, že je rezanec. Jedného dňa sa rezanec rozhodol, že sa im pomstí. Och, zlaté rezne. Prečo sa ich všetci smejú? Zase to všetko na rezeň. A išiel rezeň Jožo. Aha, rezanec, ty si mi rezanec. Čo tu zase do mňa rezníš? Nie som žiadny rezanec, ty rezeň. Ty si rezanec, lebo je z teba iba polka. I rozplakal sa rezanec. Jaj. Ostatné rezne zatiaľ mali diskotéku. Išiel teda rezanec. Vypadni rezanec, teba tu nechceme, padaj preč. Prišiel chleba vyhadzovač, aby vyriešil tieto spory. Čo sa to tu deje? Nechceme tu rezanca. Chcú. Nechceme. Rezanec, vypadni. Nie. Vypadni on. Vypadni, padaj. Tu máš. Rezanec sa smutne vracal z diskotéky, keď v tom sa zbadal v zrkadle do piky na fašírku. Boh ťa poteš, to čo so mnou dorobili. I zbadal ho striko Ignác. Jaj. Čo ti rezeň, a gebulu ti to rezeň. Toto bol príbeh o jednom rezni, ktorý bol rezeň a volali ho rezanec.